Ďalší týždeň vo vile priniesol rozruch v podobe sexy dvojčiek. Ešte si taká, že by si bola otvorená nejakým novým vzťahom. Nečakanú krízu. Poslednú dobu sa mi zdáš taký zvláštny. Aj pokračovanie rozbehnutých vzťahov. Je to stále čím ďalej tým také silnejšie. Nebola núdza o zábavu, ani o napínavé párovanie. Love Island. Dnes po 20. na Vojo a večer po Superstar na Markíze.